Vítam vás v online kurze na lahodnú černicovo-limetkovú mousse tortu s karamelom a metovo-limetkovou zrkadlovou polevou. Pripravila som pre vás 9 detailných videí, ako pripraviť černicový konfit, cereálny korpus, karamelové crémoso z mascarpone. Tešiť sa môžete aj na sviežu limetkovú mousse. Prezradím vám perfektný recept na limetkovo-metovú zrkadlovú polevu bez kondenzovaného mlieka a čokolády. A taktiež vám ukážem, ako tortu správne poliať a položiť bez stekancov na tácku a tiež ako ju ozdobiť. Pustite sa so mnou do pečenia bez obáv a pripravte pre vás a vaše okolie túto lahodnú tortu plnú sviežosti, ľahkosti a netradičných kombinácií.